také. Tak nie je, no. Daj mi dalo. Čaute, môj meno je Matúš. Ja som Patrik. Sme Adventure Hunters a vítame vás v druhom dieli Zarožok. Zarožok. A ja som Hefe. Zarožok. Druhý deň ráno. Zobudili sme sa v Katoviciach, naša bilancia ostávajúce 2 rožky. Ktoré sme museli vymeniť za ďalších 24 rožkov, aby sme sa dostali ďalej, čož bolo. Ale tu nastal problém. Čo? Katovicia. Čo chceš aj nejaký piť nové? To je venku, no. OK, tak je ráno, druhý deň, nachádzame sa v Katoviciach, máme plány do Varšavy a dnes je plán prejsť aj poľské hranice, čo dúfam, že sa aj podarí, uvidíme. Ja som súhlasím, takže tiež by musíme dohnať za sebou rožkou. Presne tak, keďže už máme len 2 rožky, musíme ich vymeniť za 24 rožkov, tým pádom pokračovať v ceste a uvidíme, kam sa dostaneme dnes. V Poľsku nemajú rožky, takže musíme kúpiť. Aspoň sme nenašli zatiaľ. No. Takže budeme musieť skúpiť kajzerky zatiaľ. 24 kajzerok výmenou za 2 rožky. Naturálny. Naturálne samozrejme, lebo stoja nejakých 50 zlotých či koľko, nevadí. Pretože Poliaci majú len búky, nemajú rožky. Do you speak English? No? Little bit? Po slovensky, rozumieš? Na túto pesničku vám stačí černo-bielý televízor. Alright, that's perfect. Thank you very much. Enjoy the roll. And we give you the roll like a symbol, and we need 5 zloty to buy another 24 rolls, so you can change it again and again, you know? Don't eat it. You can put it on a It's shelf. simple, so. Okay, thanks. Okay, thank Have you a nice very day. much. Bye. Takže po zohnaní buliek našeho platidla bol nás cieľ nasledovný. Museli sme sa dostať do Varšavy. To bol druhý celkový diel. Do Varšavy. Fajn, vychutnali sme si Katovice tým, že sme ich celé prešli peši. A potom sme si tak uvedomili, že sme ešte neraňajkovali, tak sme si dali práve slovenské raňajky. Takže no, Katovice sme zatiaľ neopustili, asi sa to nejak zarieklo a neviem, ideme si asi, jak každý Slovák, vypiť a žiť. Treba sebe vypiť a žiť. Na našej ceste do Varšavy sme sa tentokrát rozhodli ísť stopom. Takže náš prvý checkpoint, medzi checkpoint, bola benzínová pumpa na okraji Varšavy. Kam sme došli. Kde bol teda jeden pánko v českom Bavoráku a sme sa tak s ním zarozprávali troška a vraví, že môže nám pomôcť a to bol historicky najdrahší asi zamenený rožok. Takže zhodnocujeme situáciu po Slivovici. Budúcnosť je pestrejšia, asi nechcem im veľa, tak ma to už... Presne tak, život je hned krajší, v lepších farbách, ale to bude asi tým, že mám polarizačné sklo, nevadí, ale tak aj tak, všetko bude v poriadku. A došla nám voda. Budúcnosť je jasná, budúcnosť je orange. Dobre. Na pouti jsem vystrelil růži z papíru. Dala si zvíro vlasu, kde hladí veľmi rád. Zrušil si koncert, lebo si mal ešte na nohe. Dobre, takže natočíš.
Dobre, takže pán, ktorý sedel v BMWčku na neošel, nadal teda 100 zlotov, čo je teda, ty kokos, toto je rekord, proste si zoberte, že vy práve mám v ruke 30 € za jednu žemu, hej. That's great, thank you very much. A máme aj kartón, takže ideme stopovať ďalej. Papier, mám všetko, môžeme Je sa to dostať tam. ďalej. Konkrétne za jeden rožok bol 100 zlotých a povedal, že môže nám pomôcť len takto. Veľmi skromný týpek. No, fakt veľmi skromný pán. Rožok neprijal, vrátil nám ho, nech ho vymeníme znova. Vlastne už to bola búlka vtedy. Búlka, áno. Už to bola búlka. Už to bola búlka. Takže potom, čo tento pán v šestkovom Bavoraku odišiel, sme presvedčili jedného týpka, ktorý išiel do práce, že nech nás najprv zoberie na okraj Katovíc, keďže to bolo ďaleko. Ale nebol proti. Nebol proti, ani jeho priateľka nebola Keď si bola proti. Skôr a skôr, prečo rešiš? Bolo to ďaleko. Yeah, you have to. That's our symbol, that's our... Yeah, that's our symbol. OK, snad sa tam pomestíme všetci s batožinami a keď nie, tak sa tam aj tak zmestíme, ale aj tak sa tam musíme zmestiť, lebo nás vyhodí potom na bližšej stanici, ktorá nás zavedie priamo na Varšavu. Dobre, takže takto to vyzerá asi. Aby ste vedeli, ako to prebieha v priamom priebehu. Takže snáď. They wanna be on camera. Hello, say something to the camera. Have a good travel. Keď sme došli na okraj, tak keďže sme mali veľký obnos za rožky a uvideli sme ruské pivo za 2 zloté, ľudia boží, to je 50 centov na pumpe pivo, hej, tak... To je bože piva za 2 zloty, jedno pivo za 2 zloty, čiže keďže sme toľko vypýtali, tak ideme si aspoň pivečka porádne. Takže 50 pív. Hej, máme na 50 piv. Ako správni Slováci by sme to mali využiť, si myslím. A práve preto tu máme tento nápis, že keby ma náhodou niekto si zastaviť, ale nad tým trošku že asi nezoberieme a potom, že... Na veľké. Sme si rozmýšľali, či spravíme zásobu na minimálne týždeň. Takže opäť zvíťazila naša charizma a presvedčili sme človeka, ktorý stal na pumpe. Starší pán, ktorý keď šoferoval, tak som radšej zaspal, lebo som myslel, že to bude posledná jazda môjho života. A najlepšia bola tá konverzácia s ním, keďže nevedel ani slovo po anglicky, či po slovensky, alebo hociakom inom jazyku. Ani po polsky asi. Ani po polsky. Asi ani po polsky. Do you speak English? English. Slovenský a polský. Częstochowa. To je super, v pohode. That's fine. Ja, ideme Częstochovu. Konečne. Prosím teraz Częstochowa. Po angielsku neumie. Neznám. Môj detko? Thank you, dedo. Proszę, dziecko? Deda. Dedo, Dedo. Dzieci? Grandpa. otec, starý otec. Starý otec. Trójkę mam A dzieci. môj dedo? Môžem ruku? To je veľmi ťažké, neviem slovo po anglicky, ale ešte sme Slováci a vie trošku po rusky. To jest z 80 lat. No, Jak a rozumiem. môj dedo má taký istý. Takže tá konverzácia s ním po celý čas, čo sme boli v tom aute, čo bola asi tak pol alebo 3/4 hodina, bola fakt neuveriteľná. Pizdec, kurva, vykrát. A ešte buchtu odozbať. Čo musím na toto? To je náš symbol. Suvenír. Suvenír. To je vaše. Každý, kto nám pomôže. Každý pomôže. Częstochowa. Takže usúdili sme, že najlepšie miesto na obed bude táto pumpa. Tesne vedľa plynovej bomby. Hej, s horákom. Bolo fest zaujímavé dívať sa na pohľady okolo idúcich, ktorí nečinne prizerali, ako sa chystáme vybuchnúť. Použili sme znova našu charizmu, čo dospelo k výsledku, že prišiel pán, ktorého zabudli kedysi v Tatrách na školskom výlete a jeden ďalší pán ho odviezol ako malého chlapca naspäť domov do Poľska, tak povedal, že si chce vyrovnať karmu, tak nás odveze. Počkaj, ešte nejaký pokec k tomu. Ešte nejaký pokec. Dobre, takže stopili sme dobrého človeka, ktorý nás zoberie do... how do you call that city? Piotrków Trybunalski.
Can you say to the camera? Piotrków Trybunalski. Presne tam ideme a je to blízko Varšavy, takže dúfame, že dneska sa dostaneme za hranice. Ideme. To povedz ty. Propašťa centrále. Čo to bolo za Proste komplikované poľské mená. Priočko v tribunále. Fajn, boli sme tam, prišli sme tam, všetko v poriadku. A čo sme aj stretli? Ďalší, ty pozráš video, čo? A tam sme stretli ďalších dvoch stopárov, ktorí boli mladší od nás, ale mali tú istú perspektívu ako Zápal ako my. No a títo páni teda 2 hodiny neúspešne stopovali a keďže sme sa zhodli všetci, že najlepšie bude do centra a vydať sa do Varšavy vlakom, tak sme povedali, toto je váš flek, dobre? Boli ste tu prví? Áno. A vybrali sme si teda druhú stranu ulice a ešte len keď Matúš napísal, že centrum, tak zbesila Peugeot 206 zaflekovala pred nami a hneď nás zobrala taká hyperaktívna panička. Tak sme okamžite pádili do centra a tak. Čo robíš? Čo? Po hodine a pol, čo sme sedeli na schodoch a čakali na prichádzajúci vlak, keďže už sme mali kúpené lístky a všetko, sa zrazu objavili chlapci. Celý spotený, premoknutý, unavený. Tak Už sme peši. No, tak sme im povedali, že amatéri. Mám sa toho ešte veľa čo učiť. No a lístkom do Varšavy sme sa dostali výmenou za rožky. Bulky. Klasika. No dobre, takže ideme do Varšavy na vlaku, jak sa tak vidí a ešte nám chýba 14 zlotov zlatých. Rolls. Yeah, that thing, yeah. Yeah. It's like a souvenir. You can put it on 4 parts and eat it. Or just put it on the shelf and... Čiže natáčame na YouTube, ako práve vidíte. Presne tak. Dobre. Keďže nemáme peniaze, we don't have any money. Two? Okay, so two is okay. Zatiaľ. Čili tak, ty mi daješ bulke a ja ti daj kase. Presne tak. You can... This, akože, je to z dneška. It's from today, yeah, morning. Hej, It is tasty. It's from today, so it's good. A musím uznať teda, dobre, ja som zamilovaný, ale poviem to úprimne, v Poľsku boli fakt krásne ženy. Aj chlapci. Vadné dievky, jak budali povedať. Vadná je pekná po polsky a vy ste neboli teraz šokovaní. Chlapcov, čiže sa mi zdalo. Varšava. Dostali sme sa tam. Konečne v pláne. Takže sme vo Varšave. Hej. Konečne. Polka cesty je za nami. Takže je to dobré. Vyzerá to tu jak na Times Square, alebo kde, neviem. Vyzerá to úplne super. OK, musíme ísť. Takže ešte raz, vítame vás vo Varšave. Ideme skúsiť, či nám dajú za rožok izbu v tomto hoteli. A potom v tom druhom hoteli. No, uvidíme. Uvidíme. Seconds later. Nechce sa mi to vyprávať. Keďže už bola noc a Varšava bola naozaj krásna, rozhodli sme sa, že si nájdeme vlastne ubytovanie. No a mladé slečny, ktoré sme stretli po ceste, nám povedali, že nás vezmú do jedného hostelu krásneho, ktorý je v centre Varšavy. You can eat it if you want. Don't eat it. You can if you want. It was Just super. put it on the shelf.
No dobra, ale nie, ja nie mam na bank. No dobra. Ja miałam, ale... No a tam bol recepčný, ktorý sa volal Maxim. Bol to Belarus. Pozdravujeme ťa. A jeho prvotný Maxim Turbulence. No, Maximum Turbulence. Bol to najlepší človek, ktorého sme stretli. Áno, určite áno. Hello, my name is Maxim. I'm from Belarus and I'm working here in Warsaw. And I'm glad to see these three guys. Can I say something just? Yeah, of course. Takže tento chalan nám chcel nechať normálne, aby sme spali u ňoho, kým on bude v robote. Tak akože toto je... I translated. OK. So, you will be in a video. Hug. Nice. You have to hug him. I can hug you. Hey guys. Like Ale vzhľadom k situácii, techniky a všetkému, čo sme mali a už len k tomu, že by sme došli do cudzieho bytu bez toho človeka, ktorý ho vlastní, bola dosť zvláštna. Takže sme využili tú stovku od toho pána v BMWčku. A išli sme sa ubytovať. A pozdravujeme tiež aj Tágo. Budeme vedieť, ktorý. Tiago. Tiago. Chlapec, ktorý sa trepal z Portugalska pre zápas Anglická a Slovenska na Spartakovskom štadióne. Oh, now you have to say it. Hej, zabijú vapi. Yeah, it was. It's a drug. Nočná Varšava. Išli sme na nočný lov, keďže sme potrebovali ďalšie peniaze vymeniť na ďalší deň, na dopravu a ubytovanie, a jedlo a alkohol. Hlavne alkohol. Treba sebe vypiť a žiť. A vtedy sme mali neskutočné šťastie, keď sme stretli tri slečny, ktoré nás zobrali do Boli McDonaldu. Možno ich bolo aj 5. 4 boli. 4 boli? Bolo ich 5, ne? 4. Kámo, neboli, 3 boli, tuším sa mi zdá. 3 na 3 sme boli, 3 na A tak 3. jedna bola tučná. Tieto slečny, ktoré nevieme teda už koľko ich bolo, Nás zobrali aj do McDonaldu. Kde sme sa boli fajnovúčko napapať. Samozrejme, Za Za bulky. za bulky, ty vole. vole. To si snad vadnej, ty vole. Vrátili sme sa na hostel a po menšej výmene názorov sme išli spinkať, Menšej? načerpať. Ne, nemusím, ja chcem. A to veľký rozdiel, kámo. Ťažko povedať, vážne. Tebe to Že doma nutí tam ísť povedať, že doma Ty tam sám nutí. seba nudíš tam ísť, úplne na silu. Ja sa nenutím, kámo, ja chcem proste prejsť čo najviac. Na čo mi bude, že to skysnem celý deň, alebo že to vyspím? No sa vyspíš. To tam dáme, vážne. Dnešok sme chceli ukončiť tým, že sme si dali palenmo, čo sa aj podarilo, sme si dali hádku, už ma nesretnú, už ma neprerušujte, fajn, zajtra tretí deň, veľký deň, keďže to bol tretí deň. a čo sa stalo tretí deň uvidíte o týždeň. Ja to fajno nevidím. Toto je teda koniec našeho druhého dielu. Ak sa vám toto video bude ľúbiť, nezabudnite kliknúť na plechovku na subscribe, like, doneste na ďalšiu plechovku a samozrejme vidíme sa. Čaute. Zarožo.